Tak čo nás to len čaká? Máme za sebou víkend takmer až do konca. Ubytovaný motel Skalka. Včerajšie vystúpenie Budatínska Lehota, Disco Bosorka za nami. Tak. A ešte dneska sa presúvame do Kováčovej, do Národného rehabilitačného centra, kde nás čaká akcia Ruky spoja ruky, tuším, som si to dobre zapamätal. Máme tu krásnu scenériu, s korytom rieky. Ktorú práve sme zistili, že nie sme si istí, ako sa volá, takže si to budeme musieť prepozerať. Tak ešte raz. Ahoj. Motel Skalka, ahoj, Budatínska Lehota. Jo. Tak štartuj. Vidíme sa v Kováčovej. Čau.